Ahojte priatelia, dnes si predstavíme požiarok ďalšieho druhu a je to Lykokas borievkový Floeocynus aubei alebo Floeocynus bicolor je synonymum. Je to malý čierno-hnedý chrobák veľkosti 1,6 až 2,4 mm. U nás sa vyskytuje už niekoľko 10 ročí a postupne sa šíri na sever do Poľska a tak ďalej. Napadá oslabené tuje, cyprušteky alebo borievky. Ten požerok vyzerá nasledovne, je takýto priebežný, môže byť aj dvojramenný, vytvára ho samička a tu po stranách krásne vidieť zárezy na vajíčka. Nasledné larvy vyžierajú takéto larvové chodby, upchaté hnedou drvinou a kuklenie je takto mierne zarezané do bely. Tu máme ďalšie tie materské chodby. Následne po vykuklení imaga vyletujú cez výletové otvory, ktoré sú takto nahusto a takéhoto priemeru do 2 mm. Potom potrebujú vykonať imaga tzv. Zrelostný žer, ktorý vykonávajú v tenkých vetvičkách, kde môžeme nachádzať dierky, drobnú drvinu alebo aj výtok živice, alebo taktiež v pazuchách vetvičiek. Veľmi podobný druh je Lykokas tujový, Floeocynus tuje alebo Floeocynus rudis. Taktiež na tuji môžeme nájsť invazného krasoňa Lamprodiova festiva. O týchto druhoch si povieme v ďalších videách. Takže to bol Lykokas borievkový, Floeocynus aubei. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.